Budem sa modliť na začiatok. Drahý Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti za to, že sme sa dneska tu mohli stretnúť. Ďakujem Ti, Pane, za Tvojho Svätého Ducha, ktorý oživuje Tvoje slovo. A ja tak vyznávam, že nie je to žiadna teória, nie je to žiadna šikovnosť slov, ale Tvoj Svätý Duch nám pripomína všetko, čo si nás Ty vyučoval a učil zachovávať, Pane. Tak ja sa modlím v mene Ježiša Krista, Páne, aby si oživil Tvoje slovo, aby sa dotýkalo našich srdc, Páne, aby nás premieňalo. Aby sme naozaj mohli kráčať, Páne Ježišu, a vykračovať stadiaľto zmenený, Páne. Prosím ťa, Páne Ježišu Kriste, aby Tvoja milosť nás dneskajším dňom prikrývala, Tvoja svätá krv, Pane Ježišu Kriste, aby nám nanovo zbielila naše rúcha, Pane Ježišu Kriste. A aby sme dneskajším dňom mohli byť takí občerstvení, takí povzbudení a takí naplnení Tvojim Svätým Duchom vykonávať Tvoju vôľu, ktorú si nám Ty vopred predhotovil. A tak ja vyznávam, Pane Ježišu Kriste, že túžim potom, aby si dneska hovoril cez moje ústa, Páne. A všetko, čo je zo mňa, všetko, čo sú moje myšlienky, ja sa modlím v mene Ježiša Krista, aby neboli povedané dnes. Len to čisté Tvoje slovo nás má moc občerstviť. Amen. Bratia a sestry, som veľmi rád, že môžem po dlhšej dobe opäť z tohto miesta sa k vám prihovárať. A je to pre mňa veľké privilégium a taký prejav dôvery aj od brata kazateľa, keď si zobral dovolenku, tak ma oslovil a povedal, že či nemám nejaké slovo, ktoré by som prežíval a mohol by som sa pozdieľať aj na tento zbor. A keď mi toto Beno povedal, tak hneď mi tento text a hneď mi táto téma napadla. Téma o sláve cirkvi. Téma o tom, že cirkev to je niečo slávne, niečo, čo je oveľa hlbšie, ako je samotná organizácia. Chcem vám povedať, možno to prvýkrát v živote počuješ, alebo ste to už počuli viackrát, že cirkev to nie je len nedeľná bohoslúžba. Že cirkev Ježiša Krista to nie je len pekná, vyzdobená budova. Ale cirkev Ježiša Krista to je slávna vec. To sme my, ľudia, ktorí sme spoznali Ježiša Krista osobne. To sme my, ktorí sú napojení na to telo Kristovo, kde hlavou je Ježiš Kristus. A ja by som chcel povedať o tom, že cirkev to je veľká vec, ktorú sa mi dneska nepodarí úplne nejako vystihnúť túto tému. Nie je to nejaká že nevyčerpateľná téma, ale chcel by som dneska hovoriť o tej sláve, o tej výsade, o tej vymoženosti, o tom, čo nás vystihuje, o tom, čo je zdrojom našej slávy. A viete o tom, že to nie sú plné štadióny veriacich ľudí. Chcem vám povedať, že to není masy ľudí, aj keď sám som rád, čím viac, tým lepšie. Prečo? Lebo viac ľudí ide do neba. Halelúja? Amen. Ale napriek tomu to není slávou cirkvi Ježiša Krista. Viete, ak by sme chceli tu mať plný zbor, tak by sme tu mohli otvoriť McDonald's zadarmo. A možno by tu bolo veľa ľudí. Alebo by sme mohli urobiť nejaký futbalový zápas, alebo dávať kofolu zadarmo. Možno by tu bolo veľa ľudí. Ja si myslím, že by bolo. Ale bolo by to stretnutie naozaj skutočnej cirkvi Ježiša Krista? Je naozaj naša sláva ukrytá len v počte? Len v kvantite? Alebo je to niečo hlbšie? Alebo je to niečo iné, čo nás vystihuje? Je to niečo iné, čo nám dáva túto slávu a toto privilégium? A na začiatok by som chcel dať takú jednoduchú definíciu, že keď hovorím o cirkvi Ježiša Krista, nehovorím o žiadnej denominácii. Nehovorím o žiadnom konkrétnom zbore, nehovorím konkrétne len o tomto zbore, pretože cirkev ide za hranice denominácií. Cirkev ide za hranice tohto mestského zboru. A cez tento mestský zbor cirkev ide aj do Sásovej konkrétne. A cez Sásov tento zbor cirkev ide aj do iných denominácií v tomto meste. Ježiš Kristus je ten, ktorý určuje a definuje cirkev. A Biblia hovorí takú jednu vec v Matúšovi 18, 19. verš, toto nie je hlavný text, nemusíte si hľadať, že kde sú zhromaždení dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi.
Koľký sme sa dneska zhromaždili, bratia a sestry? Pán Boh je prítomný dneska medzi nami. A Boh nie len, že chce byť uprostred nás, ale chce k nám hovoriť. A takisto nie len, že chce, aby sme my počúvali jeho hlas, ale chce cez nás aj konať. A tak dal aj zvláštne atribúty cirkvi. Biblia hovorí o tom, že čokoľvek, v Matúšovi 18:17 hovorí, čokoľvek zviažete na zemi, bude zviazané v nebi a čokoľvek rozviažete na zemi, bude rozviazané aj v nebi. To je slávna autorita, ktorú dal Pán Boh svojej cirkvi. Nie len to, že prebýva medzi nami, ale dal nám aj výsadu prehlasovať rozviazanie v mene Ježiša Krista od moci hriechu. Prinášať nádej. Bratia a sestry, a viete, o čom hovorím, keď hovorím o cirkvi? A ten text, ktorý som hovoril o tom, je, že 2 a 3, ktorí sa stretnú v mojom mene. To sú ľudia, ktorí poznajú Ježiša Krista osobne. A tak vám chcem povedať, že kto je súčasťou, ešte takto na úvod, kto je súčasťou cirkvi Ježiša Krista? To sú tí, ktorých pánom je Ježiš Kristus. To sú tí, ktorí sú znovu zrodení, znovu narodení. A chcem vám povedať, že do cirkvi sa nedá vkrstiť, do cirkvi sa nedá narodiť. Áno, mnoho ľudí si myslí, že sa dá pokrstiť. Pokrstil som sa, keď som bol malý, za mňa to urobili rodičia a ja som automaticky členom katolíckej cirkvi. Alebo som automaticky členom nejakej inej denominácie. Ja ti chcem povedať tú novinu, že to nie je o tom. Lebo potom vidíš tie výsledky. Potom vidíš to, že mnoho ľudí sa pýta, o čom je tá cirkev. Veď tí ľudia nežijú to, čo hovoria. Nežijú to, čo hovoril Ježiš Kristus. Kde je omyl? Omyl je v tom, že sa nedá vkrstiť do cirkvi Ježiša Krista. Tam sa dá len znovu narodiť cez pokánie. Ak uveríte, hovorí Božie slovo, a pokrstíte sa, budete spasení. Ak uveríte a pokrstíte sa. A takíto ľudia, bratia a sestry, ak ste znovu zrodení, aj verím tomu, že sme tu dnes väčšina, tak sme členmi slávnej cirkvi. Slávnej cirkvi. Budeme čítať a pôjdeme dneska do hlavného textu, ktorý si už môžete spolu so mnou nájsť, do 2. listu Korinským, 6. kapitoly. 2. list Korinťanom, 6. kapitola, budeme čítať od 14. verša. 2. Korinským, 6. kapitola, 14. verš až po koniec 18. Tam sa píše: Neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi, veď čo má spravodlivosť spoločné s neprávosťou? A aké spoločenstvo má svetlo s tmou? Aký je súlad medzi Kristom a Beliálom? A aký má podiel veriaci s neveriacim? Ako patrí k sebe Boží chrám a modly? My sme predsa chrám živého Boha, ako hovorí Boh. Budem v nich prebývať a medzi nimi prechádzať sa. A budem ich Bohom a oni budú mojim ľudom. Preto vyjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán. Nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem. A budem vám otcom a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí všemohúci Pán. Také 3 body, ktoré budeme rozoberať tento text, to je náš hlavný pilotný text, budeme sa k nemu vrácať a pôjdeme verš po verši. A také 3 body, o ktorých by som dneska chcel kázať, je taký prvý bod, že slávna výsada cirkvi, potom rakovina slávnej cirkvi a potom návrat k slávnej výsade cirkvi. A ten prvý bod je slávna výsada cirkvi. V 1. Petra, 1. kapitole, 16. verš hovorí Ježiš: buďte svätí, lebo ja som svätý. Keď sa pozrieme na celý tento text, ktorý sme čítali, hovorí o nejakom oddelení, hovorí o tom, že je tam nejaký rozdiel. A Ježiš v 1. Petra to tak zrozumiteľne hovorí: buďte svätí, lebo ja som svätý. Prečo som zrazu začal hovoriť o svetosti? Možno sa vám to zdá ako keby trošku od veci. Prečo som začal hovoriť o svetosti? Pretože svetosť je to, čo cirkev Ježiša Krista má mať. Svetosť je to, čo cirkev Ježiša Krista má, ale tí ľudia, ktorí sú vonka, to nemajú. To je tá slávna výsada toho, čo môžeme v Kristovi mať.
Myslíte si, že keď Ježiš Kristus nám povedal, buďte svätí, lebo ja som svätý, chcel, aby sme sa bili do prs a vykonštruovali si túto svätosť nejako? Je to vôbec možné? Nie. My môžeme prijať a môžeme prísť k Ježišovi Kristovi a môžeme prijať jeho identitu, kde sa jeho identita stáva našou identitou. On je ten, ktorý posvedzuje cirkev. Keď máš osobný vzťah s ním, Božie slovo, keď čítaš, to je to, čo ťa posvedzuje. To je to, proste, čo zmije z teba bahno hriechu. Haleluja. Uvedomujeme si tú slávnu vec, ktorú máme, tú svetosť, tú čistotu. A moja otázka je, či ju máš. Buďte svätí, ako ja som svätý. Ak trošku pochybuješ v odpovedi vnútorne na svoju otázku, ja ti chcem povedať, že možno si to ešte nie úplne pochopil. Pretože ak je Ježiš tvojim spasiteľom, tak ju máš. Istota dostatočnosti a svetosti je v Ježišovi Kristovi. Nie na tvojom úsilí, nie na tom, čo zvládaš. A ak si veľa o ňom počul, ale vo vnútri stále máš pocit, že musím sa nejako, aby som bol proste znovu zrodený, zachránený. Ja ti chcem povedať, Biblia to otáča opačne. Viera bez skutkov je mŕtva, hovorí v Jakubovi. Možno vás to napadlo a Duch Boží vám to ukázal. Ale tvoja istota nevychádza z toho, že sa biješ a snažíš sa neklamať, nekradnúť, zmeniť z vlastných zdrojov. Ale je to o tom, že Ježiš Kristus ťa oslobodil a dal ti novú identitu. A preto písmo hovorí, ak vás Syn oslobodí, budete naozaj slobodní. Ak ťa Ježiš Kristus oslobodil, si naozaj slobodný. Ty už nie si otrokom hriechu. Buď Božie slovo klame, alebo je to pravda. A ja chcem ti povedať, že ak si toto ešte nezakúsil, tak Ježiš Kristus toto koná. Spýtaj sa svojho suseda, alebo spýtajte sa navzájom. Ja viem o vás, bratia a sestry, že je tu mnoho svedectiev o Božej moci, o vyslobodení. O ľuďoch, ktorí kedysi mali problém s alkoholizmom, s pornografiou, so závislosťami na automatoch. Vy sami viete, z čoho vás Ježiš vyslobodil. Veľmi draho sme boli kúpení. Ježišovou krvou. Nebuďme otrokmi ľudí, nebuďme otrokmi ničoho. Nedajme sa znova zapriahnuť do jarma otroctva. Boh je svetlo a nie je to v ňom nejakej tmy. Prejdeme k tomu textu. 16. verš. 16b. Hovorí apoštol Pavel. Trošku som preskočil tie verše, lebo verím tomu, že toto je taký kľúč k pochopeniu celého toho kontextu, čo sme čítali. 16b hovorí Pavel, my sme predsa chrám živého Boha, ako hovorí Boh. Budem v nich prebývať a medzi nimi prechádzať sa. A budem ich Bohom a oni budú mojím ľudom. Ešte raz, začiatok. Kto je chrám živého Boha? My sme chrám živého Boha. Budem v nich prebývať a medzi nimi sa budem prechádzať a budem ich Bohom a oni budú mojim ľudom. Toto je slávne naplnenie proroctiev, túžobných očakávaní starozmluvných ľudí. V starej zmluve ľudia stále túžili mať Božiu prítomnosť a byť pri Pánovi. Uvedomujeme si tú slávu, že Ježišova Božia prítomnosť je prítomná medzi nami vo svojej cirkvi, v našich životoch, ako v jednotlivcoch. Že to už nie je ako v starej zmluve, že Božia prítomnosť bola v nejakej arche zmluvy, ktorú ťahali Izraelíci so sebou. Že Božia prítomnosť není niekde v Šalamúnovom chráme, ale že Ježiš Kristus naplnil to slovo, keď povedal, zborím tento chrám a za 3 dní ho postavím. Bratia a sestry, toto je úžasná vec. Uvedomujeme si tú slávu toho, ktorý nám dáva túto slávu.
Že to není značka, že sme prebudenecká cirkev, že nás je milióny, že sme proste 300 rokov fungujeme. Ale že to je Ježiš Kristus, ktorý nám dáva túto slávu napriek histórii do dneskajšieho dňa. A ani brány pekla nepremôžu jeho cirkev. Pretože on za ňu stojí. On si ju bráni, on ju drží. On je ten, ktorý drží 7 hviezd vo svojej ruke. On za ňu položil svoj život, lebo ju miluje. On ju zmocňuje a naplňuje Svätým Duchom. On v nej rastie. A preto Ježiš Kristus má v nás rásť a my sa máme umenšovať. A preto Ježiš Kristus je cez Svätého Ducha vo vás. Medzi nami sa prechádza. V každom jednom z nás, ktorý je jeho, ktorý naozaj je znovu zrodený, pozná tento pojem. Pozná to, keď Hospodin k tebe osobne prehovoril. Každý, kto není jeho, každý, kto sa len narodil do toho a neodozdal svoj život Ježišovi, jemu je cudzí tento pojem. Ani kúsok nechápe, o čom teraz hovorím. Ale ja ti chcem zvestovať, že Ježiš Kristus zomrel za teba. Aby ťa zmieril s Otcom nebeským. A opona sa neroztrhla nadarmo. Opona sa roztrhla tak, že Svätý Duch prebýva v cirkvi, že môžeme mať osobný vzťah s Bohom. A na letnice sa to úplne stalo realitou. V Galatským 1, 15, 16 apoštol Pavel jeho znovuzrodenie opisuje takýmito slovami. Galatským 1. kapitola, to máte pár strán ďalej. 1. kapitola, 15. 16. verš píše apoštol Pavel. V židovstve som prevyšil mnohých vrstovníkov zo svojho rodu, lebo som viac horlil za podanie svojich otcov. A teraz zdôrazňujem, keď sa však tomu, ktorý si ma vybral od lona matky a svojou milosťou ma povolal, zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som o ňom hlásal evanjelium medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou. Apoštol Pavel hovorí, že keď sa tomu Bohu zapáčilo zjaviť v jeho živote Ježiša Krista, jeho syna. Prečo? Len pre srandu králikov? Preto, aby hlásal evanjelium pokoja. Už sa neradil s telom a krvou. Toto je znovu zrodenie. Ježišovi Kristovi sa zapáčilo v jeho cirkvi zjavovať sa tomuto svetu. Zapáčilo sa jeho cirkev urobiť ako jasným svedectvom, ako jasnými svedkami tomuto svetu. Pre ohlasovanie evanjelia pokoja. Je to pravda aj pre tento zbor? Ja vám hovorím, že to nie je otázka, lebo je to pravda. Je to on, ktorý sa rozhodol zjaviť Ježiša Krista vo vašom živote. Proste tak je to dané. To je dobrá zvesť. To je dobrá vec. On započal v nás, on žije v nás. A preto, bratia a sestry, nám to začína dávať zmysel, prečo sa vzájomne potrebujeme. Prečo potrebujem svojho brata, svoju sestru? Pretože aj v jeho živote je zjavený Ježiš Kristus. A navzájom sa môžeme spolu obohacovať, vyučovať a môžeme vnímať Božiu prítomnosť. Božia prítomnosť medzi v cirkvi. Sláva cirkvi. Boh v cirkvi, verím, že súhlasíte so mnou, to je sláva cirkvi. Je jedno, či nás je 5, je jedno, či nás je 120 versus 80 000 Bystrica. Úplne jedno. Pretože Boh v nás prebýva jeho sláva. V každom jednom z nás. My neobsiahneme celého Boha, ale v nás ako naprieč údmi tela Kristovho. V každom z nás je zjavená kúsok jeho charakteru, kúsok jeho prítomnosti, kúsok jeho obdarovania, kúsok jeho zjavenia. A kdekoľvek, bratia a sestry, kdekoľvek sa nachádzate vy, v bežnom týždni, ja neviem, kde sa nachádzate, v bežnom týždni, tam je prítomný Ježiš cez Svätého Ducha. Jeho posvetenie, jeho slovo, jeho konanie cez vaše svedectvo, jeho slovo. A kdekoľvek vkročí cirkev,
sa tu nemôžem veľmi hýbať, ale kdekoľvek vkročí cirkev, tam je on. Stanete sa mojimi svedkami, hovorí Ježiš. OK, druhý bod je rakovina slávnej cirkvi. A možno sú tu takí skeptici a ľudia, ktorí povedia, fajn, Rasťo, ide ťa rozdrapiť, rozprávaš, aká sláva, ale kde to medzi nami je? Kde to medzi nami je? Však je kopec škandálov, kopec pokrytectva, kopec naučených fráz, nič nefungovalo. Proste tak ma kresťania sklamali. Ja nevidím nič na tom slávne. Vieme o tom, že aj v histórii mnoho finančných škandálov, ktoré sa diali v histórii, politika v cirkvi, v súčasnosti, ktoré sa deje, finančné škandály. To isté aj koketovanie s akýmisi myšlienkami, čo sa týka homosexuality, alebo interrupcií, alebo iných vecí. Sme boli zo Sandy v Škótsku pred pol rokom, trošku viac, a tam evanjelikálne združenie inštalovalo homosexuálnych kňazov a farárov. Ja som bol v šoku. A kde je tá sláva cirkvi? Ako je možné, že tak častokrát ju nevidíme? Ako je možné, že tak častokrát zmizne a robíme akési kompromisy s týmto svetom? Len preto, aby sme nestratili počty, len preto, aby sme nestratili ľudí. A Ježiš Kristus bol... Teraz ma napadla jedna vec, ktorú nemám pripravenú, ale verím, že poznáte ten príbeh o Ježišovi Kristovi, keď ho opustilo 70 učeníkov. A Ježiš sa spýtal ešte aj svojich najvernejších, aj vy ma chcete opustiť? A my sa niekedy správame, viete ako? Že nás opustí 70 učeníkov a my? Ale nie, my sme to tak nemysleli, vráca, poď, budeme ich naháňať. V kom máme identitu? V ľuďoch, v počtoch, v pomazaných ľuďoch, alebo v Bohu? V Kristovi, v pravde, v nekompromisnosti. Aj keby tu nemalo byť zrnko viery, ako hovorí Biblia v posledných časoch, či nájdem viery, my budeme stáť pevne na slove. Pevne na slove. Ach, tak tvrdo dopadla cirkev. Tak sme stratili tú slávu v kompromisoch a stratili sme to najhlavnejšie. Viete čo? Božiu prítomnosť. My sme stratili Božiu prítomnosť v kompromisoch a v takýchto veciach. A potom, keď prídu neveriaci ľudia, sa pýtajú, to čo je? Veď to je len organizácia. To je jedna z práv. Vôbec to vie zmeniť život. Buďte svätí, ako ja som svätý. Ježiš chce, aby sme boli solou, aby sme boli svetlom, aby sme išli po úzkej ceste, aby sme išli proti prúdu tohto sveta. Aby nám Božia prítomnosť bola tak cenná, že ju nevymeníme za nič na svete. Môžeme si nájsť text Rimanom 22. kapitola, 22. verš. Rimanom 2. kapitola, 22. verš až 24. budeme čítať. Tam sa píše toto. Hovoríš, nescudzoložíš a sám cudzoložíš? Ošklivíš si modly a pritom vykrádaš svätyne? Hrdíš sa zákonom, ale prestupovaním zákona zneúctievaš Boha. Ako je napísané, pre vás medzi pohanmi sa rúhajú Božiemu menu. Pre mňa. Keď som žil pokryteckým životom. Keď som jedno hovoril a druhé som žil. Pre vás sa rúhajú ľudia vo svete Božiemu menu. Je to sláva cirkvi? Pokrytectvo? Hovoriť len nejaký zákon? Hovoriť, čo všetko máme robiť? Alebo keď to zachovávame, naozaj to žijeme a máme Božiu prítomnosť, to je tá sláva.
Neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi, lebo čo má spravodlivosť spoločné s neprávosťou? Pokrytectvo sa nerovná Božia sláva, ale pokrytectvo sa rovná výsmech Bohu a spôsobuje, že ľudia okolo nás sa vysmievajú Bohu. Mňa to zamrazilo, keď som si tento text čítal. Že proste moje pokrytectvo nespôsobuje len neutrálny stav, ale spôsobuje výsmech Bohu. Pre vás sa rúhajú menu Božiemu medzi pohanmi. Verš 24. Dobre, vráťme sa k nášmu pilotnému textu do 2. Korinským, kde je napísaný 14. verš, pôjdeme od začiatku. Neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi, veď čo má spravodlivosť spoločné s neprávosťou a aké je spoločenstvo svetla s tmou. Takú jednoduchú ilustráciu by som si dovolil povedať. Nič svetaborné, nie som nejaký extra inteligentný človek, ale verím, že nejaké štandardy spĺňam. Ak tma sa bude vydávať za svetlo, osvetlí miestnosť? Ešte raz. Ak vypálená žiarovka sa bude tváriť, že není vypálená, osvetlí miestnosť? Nie. Chýba je zdroj. A to je Ježiš Kristus, ktorý prebýva v nás, jeho prítomnosť, ktorá je v cirkvi, ktorá nás učinila svetlom sveta, ktorá nás učinila blahoslavenými v ňom. On je zdrojom svetla, on je zdrojom slávy, on je zdrojom svedectva, seba samého, vyjavenia seba samého. To je úplne iné svedectvo, keď Duch Boží svedčí, pretože nezabúdajme, bratia a sestry, pred letnicami, bez Svätého Ducha nemôžeme byť svedkami Ježiša Krista. To znamená, že potrebujeme svedčiť cez Božiu prítomnosť, cez jeho prítomnosť, cez Svätého Ducha. A tak vám chcem povedať, ak si tmou a budeš sa vydávať za svetlom, nefunguje nič. Nič neexistuje. Žiadna sláva nie je. Jednoduchá matematika. 2 plus 2 není 18. Ale 2 plus 2 je 4. Tma nikdy nemôže zasvietiť, ona je vždy tma. Kristus je svetlo. Poďme ďalej. Verš 15. Aká je zhoda medzi Kristom a Beliálom? Tu by som chcel povedať, že tento text odkazuje na text starej zmluve. Ja nebudem nejako rozpitvávať, ale poviem ho v skratke. Odkazuje na Eliáša, keď povstali v Izraeli Bálovi proroci. A v Izraeli začali pochybovať o Bohu Abrahama, Izaka, Jakoba. Odkazuje na jeden stred, na jednu situáciu, ktorá sa udiala na hore Karmel, kde proste Bálovi proroci a Eliáš urobili svoje obety svojim Bohom. Beliálovi dali Bálovi proroci a Eliáš urobil obetu svojmu Bohu. Celý cieľ toho celého bolo, aby sa ukázalo, ktorý Boh je živý, ktorý Boh je skutočný. Ten Boh, ktorý príjme túto obetu z hora, z neba, je skutočný, reálny Boh. A tak Bálovi proroci urobili svoj obetný oltár Bálom, svojim Bohom. Je tam napísané, že sa dokonca rezali, volali, príjmi obetu. Ono to môže vyzerať všelijako super, úkony, môžeš nejaké emo si spraviť, rezať, ja neviem, volať na Boha. Nič sa neudialo. Potom prišiel Eliáš, dal svoju obetu a písmo tam ešte hovorí takú jednu dobrú vec, že polial vodou túto obetu. Zobral vedro, polial vodou túto obetu. Takže keď chcete zapáliť oheň, nepolejete vodou. Páhrebisko, nie? Polial vodou obetu, oslovil Boha, Abrahama, Izáka, Jakoba. A oheň z neba prijal túto obetu. A ja sa vás pýtam ústami Pavla, ktorý cituje
a naráža na starozmluvný text v tomto, aká je zhoda medzi Kristom, medzi Ježišom Kristom, medzi trojediným Bohom Abrahama, Izáka, Jakoba a medzi Beliálom. Aká je tam zhoda? Žiadna. Nič. Nič neprišlo z vrchu. Nič, žiadny osobný vzťah. Bálovi proroci nepoznali tie veci. Boli absolútne presvedčení, podľa mňa určite mali nejaké zážitky, ale Bál je mŕtvý Boh. Neprijal túto obetu. My máme živého Boha. Vzkrieseného Ježiša Krista, ktorý prebýva vo svojej cirkvi. Prečo sa podceňujeme cirkev? Prečo sa bojíme hovoriť o Ježišovi Kristovi? Keď nekráčame sami, ale jeho Duch Svätý je s nami. Keď sa nemodlíme sami, ale Ježiš Kristus sa prihovára za nás, keď máme nejaké zápasy, boje, ťažkosti v živote. Keď zápasíme možno o uchopenie, o prerazenie jeho svetosti v našom živote. Keď chceme, aby on v nás rástol a my, aby sme sa umenšovali. Ježiš je živý a je medzi nami. A tak stále mi to príde, tie sviatky všech svätých, ja neviem, kedy to býva na jeseň, neviem, ale vždy mi to jedna vec taká príde, že chodia všetci na cintoríny, čo nemusí byť vždy úplne zlé, ale proste tie očakávania niektorých ľudí, po väčšine na Slovensku je to divné a zlé. A viete, keď niekto zomrie, tak mu môžeme mu buď spopolniť, alebo mu dáme proste krížik, pomník, ten najlepší človek tu sedel, tu leží ten najlepší človek, najsvätejší, hej, že vždycky tie superlatíva vytiahneme o tom človeku a dáme mu pekný pomník. Ale moja otázka je, prečo to cirkev robí Ježišovi? Dáme si sochu, dáme si krížik, dáme si obraz, dáme si ikonu. Boh niekde je, on tu bol, on už tu není, ako asi vyzeral. A teraz som počul o turínskom plátne, tak idem tam, proste vrátim sa, hej, dotknúť sa trochu. Ježiš nezomrel. On vstal. Keby zomrel, tak ešte stále sme vo svojich hriechoch, vo svojich vinách, nie cesty von, ale tým, že on zomrel, zaplatil, dokonané je a vstal z hrobu. My sa môžeme radovať. Môžeme mať osobný vzťah a on môže prebývať v nás cez Svätého Ducha. A tak ti chcem zvestovať, neviem, aký máš vzťah k týmto veciam, ale jednu vec ti chcem len povedať. Ježiš žije. Vstal z hrobu, ukázal sa ľuďom. Potom nie len, že zomrel, ale on na nebo vstúpil. Na nebo vstúpil a dneska sedí po pravici Otca a prihovára sa za teba. On založil cirkev. On je ten uholný kameň, na ktorom stojí cirkev. A on sa prihovára za teba. A ak ti to nabúrava kontext, že sa za teba prihovára nejaká orodovníčka iná, tak ti poviem, že Ježišove príhovory sú tie skutočné, pravdivé, tie platné, tie správne, tie, ktoré oslobodzujú. Ježiš a nič viac. Ježiš a žiadna ikona, žiadna spomienka, žiadna pamiatka. A ak máš len historický podtón, kontext o Ježišovi, tak ťa chcem povzbudiť, oslov ho. Ako Eliáš zavolal, daj mu svoj život na obetný oltár. A zavolaj. Bože, dotkni sa ma. Bože, prepál ma tvojim svätým duchom. Tvojou svetou krvou zmý hriechy z môjho života. Prehovor, ak si. Prehovor. Dotkni sa môjho života. On není mŕtvý Boh, on to urobí. Lebo k úprimným sa má úprimne. Aká je zhoda medzi Kristom a Beliálom? Žiadna. Môžeme ísť ďalej? Verš 15b. Aký je podiel veriaceho s neveriacím? K tomu len v skratke. Aký je podiel veriaceho s neveriacím, keď veriaci má nádej, keď Ježiš prebýva v ňom, keď ho spravil čudným pre tento svet kvôli svedectvu, spravil ho soľou, svetlom, kráča po úzkej ceste, má iné veci, lebo
vie, že jeho občianstvo není tu na zemi, ale je v nebesiach. Je to úplne iná perspektíva. A neveriaci človek žije pre časnosť. Užijme si dnes. Niekto dneska stojí za všetko. Hej, dostal som nejakú zlú chorobu, tak musím to dneska osláviť proste, lebo čo ak je to posledná oslava? Aká je zhoda veriaceho s neveriacim? V Jakubovi 4 sa píše pre mnohých známy text. Cudzoložníci, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvo voči Bohu? Kto teda chce byť priateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. Priateľstvo so svetom, priatelia, ja vám chcem povedať, že ak je to možno tvrdé, tak vám jednu vec poviem. Jakub bol tvrdý. Ale viete, že Ježiš nebol tvrdý na to, aby ťa potrestal a zničil. Ale preto, aby sa ti otvorili oči a aby si sa mu odovzdal. Aby si sa zmieril s Bohom práve dnes. A preto ti hovorí Jakub, priateľstvo so svetom nie je neutrálny stav. To není také, že buď som s Bohom a mám vzťah s ním, alebo nie som s Bohom a Boh neexistuje v mojom živote. Vôbec tak není. Ak Biblia má pravdu a my vieme, že má pravdu, tak to je, ak si priateľ so svetom, je nepriateľstvo voči Bohu. To je ako keď sa postavíš pred Neho a povieš, Bože, si môj nepriateľ. Som tvoj nepriateľ. Ja žijem ako nepriateľ Krista. Žijem ako nepriateľ kríža tvojho. Priateľstvo so svetom je nepriateľstvo voči Bohu. Zmier sa s ním. Potom nenadávaj na Boha. Čo sa udialo, čo sa urobilo, čo spravil, kde bol, na čo bol, keď ty celý život, Boh neexistuje, nie je, žijem si, ako sa mi chce. Jasné, neexistuje v tvojom živote. Nie, že by neexistoval, ale v tvojom živote je hradba hriechu. A preto hovorí Izajáš, vaše hriechy sa stali hradbou medzi vami a Bohom, takže nepočujete jeho hlas. Verš 16, pokračujeme. Aké je spojenie medzi chrámom a modlami? O tom len v skratke, lebo asi som to obsiahol v iných veciach. Čo má spoločné chrám Svätého Ducha a modla? Rovnaký prípad Eliáša. Chcete mi povedať, že obrovský Boh, kde slnko je niekoľkokrát väčšie ako Zemegula. Boh, ktorý toto všetko stvoril, tieto planéty a veci okolo nás, človeka, potrebuje komunikovať cez sadru s nami. Obyčajnú sadru. A ľudia sa divia, že to nefunguje. Jasné, že to nefunguje. Jasné, ani nikdy nebude. Ani nikdy nebude fungovať. A môže ti tá socha sadra plakať a môže ti neviem čo robiť. Ja ti poviem, že Boh sa nikdy nezníži na to, aby sadra hovorila. A keď plače a sú tam ja neviem aké úkazy na sadre, Satan môže klamať hociako. Ale zmierme sa s Bohom, lebo pravda vyslobodzuje nás. Aké je spojenie medzi chrámom a modlami? Žiadne. Modla nemá ústočka, má ústa, ale nehovorí. Má nakreslené uši, nepočuje. Má oči, nevidí proste. Predstav si, poviem ti takú jednu novinku, a to bolo... Novina je, že Ježiš Kristus v sadričke nie je Ježiš Kristus. Pretože Ježiš je niekde hore a môžeš ho osloviť, môžeš s ním mať vzťah. Ale v sádre nie je Ježiš Kristus. A tak, bratia, chcem vám povedať a sestry, že rakovinou, tento druhý bod chcem zakončiť, v slávnej cirkvi je opak nekompromisnosti, to znamená kompromisy, pokrytectvo a kráčanie v lži. Ak veríš tomu, že Beliál, ak veríš tomu, že Bál odpovie, ak si na tejto strane, nefunguje to, nie si proste súčasťou skutočnej cirkvi. Božia sláva nie je na tebe. Tento bod by som chcel zakončiť takými 3 otázkami,
ktoré by som sa chcel spýtať a nemusíte na ne odpovedať teraz. Ja by som bol rád, keby sme na ne hľadali odpovede, ale nie teraz. Ja sám som na ne nevedel nájsť hneď odpoveď. Také 3 otázky. Prvá otázka je, zamyslíme sa, prosím vás. Záleží ti dnes na tom, že cirkev stráca jeho prítomnosť? Ešte raz. Záleží ti dnes na tom, že cirkev stráca jeho prítomnosť? Lebo malo by. Ježišovi na tom záležalo tak, že položil svoj život, aby mohol prebývať vo svojej cirkvi. Druhá otázka. Záleží ti dnes na tom, že cirkev je dnes častokrát vydatá v úvodzovkách za svet. Že možno chce v zbore robiť nejaký marketing, chce zarábať v ikonách, sochách, knihách. Namiesto toho, aby hľadala živého Boha na kolenách doma. Že cirkev radšej si vyzdobí miestnosť, ako by sme išli do nejakej špinavej komórky a hľadali tam Pána. A záleží ti, tretia otázka, na tom dnes, že cirkev má povesť, čiže to není realita, dobre? Povesť medzi ľuďmi vo svete. Pokrytectva a mŕtvého náboženstva? Či nás to trápi? Boh vie, ja neviem odpovedať na tieto otázky. Ale viem, že Ježíš Kristus svoju cirkev posvecuje. Že jej dal slávu, že dal jej svoju prítomnosť cez to, čo nám vydobil. A že nás vyslal v moci. Že to je jeho vôľa. Že to je to, čo chce urobiť s našimi životmi. Preto by nám na tom malo záležať. A keď ti na tom nezáleží, ja mám takú jednoduchú otázku, že či chceš chcieť? Ja som si uvedomil, keď som sa pýtal tieto otázky, že Bože, ale ako to dám do seba? Ja proste, není to pravda v mojom živote úplne v každej otázke, že by mi až tak záležalo na tom. Mne záleží môj život, mne záleží moje veci. Ale služba si navzájom, v rodine, v cirkvi, to vyžaduje zodpovednosť. Či chceš chcieť? Ja som povedal, Bože, ja nechcem, ale chcem chcieť. Vykonaj to nemožné v mojom živote. Ty si ten, ktorý pôsobíš chcenie a činenie. Chcenie a konanie. A tak prechádzam k 3. bodu. Ten návrat ku sláve cirkvi. Brat a sestra, ak si sa našiel v tom, že možno strádaš Božiu prítomnosť, alebo možno nevedel si celý čas, o čom hovorím, lebo si to v živote nezažil, čo sa týka Božej prítomnosti, posvetenia. Alebo sa dostávaš len do akejsi formy, tradície, naučenia. Chcem ti povedať, že posledné 2 verše sú pre teba. Verš 17. Preto výjdite spomedzi nich a oddelte sa, hovorí Pán. Nečistého sa nedotýkajte a ja vás príjmem. A budem vám otcom a vy mi budete synmi a dcérami, hovorí všemohúci Pán. Preto výjdi spomedzi nich. Ak ťa niečo ťahá na hriech, je lepšie, keď ti zahynie ruka, ako keby celé tvoje telo malo zhorieť v pekle. Preto výjdi spomedzi ľudí. Ak sú ľudia v spoločnosti, ktorí ťa ťahajú do hriechu, možno je to partia, možno sú to tvoje plány, tvoje ambície, čokoľvek, čo ťa ťahá, výjdi spomedzi toho otroctva hriechu. A teraz nehovorím, aby sme sa separovali od neveriacich ľudí, teraz hovorím o tom, ak to nezvládaš. Ak si ešte
nespoznal Božiu prítomnosť. Výjdi spomedzi nich a odeľ sa pre Pána, hovorí Pán. A nečistého sa nedotýkaj. Nečistého sa nedotýkaj. A ja ťa príjmem. Bezpodmienečne ťa Boh príjme. Tak, ako prijal mňa. Nepozeral na minulosť. Nevidel minulosť. Vidí, že sa chceš oddeliť. Vidí, že si vyšiel z otroctva Egypta. On ťa príjme. A nie len tak mŕtvo. Nie len do nejakej denominácie, alebo do nejakého protestantizmu, alebo katolicizmu niekde. Proste ťa príjme k sebe. A bude mať s tebou osobný vzťah. Bude ti otcom a ty budeš jeho synom a dcérou, hovorí všemohúci Boh. Nehovorí Rastík, hovorí Boh. Všemohúci, ten, ktorý všetko môže. Ukazuje ti cestu pre osobný vzťah s ním. Je čas vstúpiť do hlbokého vzťahu s ním. Je čas oddeliť sa, opustiť veci, ktoré ti Svätý Duch už dlho ukazoval. Ja ich neviem pomenovať, on ich vie pomenovať. Opustiť ich, zanechať ich, vyznať, prísť k nemu a on ťa neodmietne, on ťa príjme. Budeš vnímať otcovskú lásku, ktorá sa nedá obsiahnuť slovami. To není také, že vám poviem, Boh vás miluje. To je také, že ti Duch Svätý to ukáže. A ty budeš jeho synom a jeho dcérou. A ty vieš, že čokoľvek sa tu bude na zemi diať. On je môjim otcom, ktorý ma drží. Ten, ktorý všetko riadi, ktorý bude trestať hriech, svojou milosťou ma uchráni od svojho hnevu. A budem jeho synom a dcérou. To hovorí všemohúci Pán. Svätá cirkev. Cirkev v osobnom vzťahu s ním je slávna cirkev. Či je nás 10, či je nás 12, či je nás 50, či nás je 100. Nech nás je aspoň 50 000 v 80 000 meste. Amen. Ale hlavne nech máme osobný vzťah s Bohom. A nezapredajme nikdy Božiu prítomnosť za nejaké kompromisy, pokrytectvo alebo lži, nepravdu. Nič za Božie slovo. On je hlavou cirkvi. On je ten, ktorý žije v nás. A preto by som to chcel zakončiť tak, ako som na začiatku začínal. Vy ste predsa chrámom živého Boha. Ako hovorí Boh, budem v nich prebývať a medzi nimi prechádzať sa. A budem ich Bohom a oni budú mojim ľudom. Amen. Drahý Pane Ježišu Kriste, ja Ti ďakujem za to, že si živý a reálny Boh. Že nie si mŕtvý, že si nezostal v hrobe, ale že si vstal z mŕtvych. Že si založil cirkev. Že teraz si po pravici Boha Otca a prihováraš sa za nás. Ja Ti ďakujem za Tvojho Svätého Ducha, ktorý to realizuje, ktorý to zrealizoval. Tvoju prítomnosť medzi nami. Tvoje prechádzanie medzi nami. Tvoje uvádzanie do pravdy. Odkrytie lži a pripomínanie a zjavovanie Ježiša Krista. Ja Ti ďakujem za Tvoje zmocnenie, Duchu Boží, do služby. Či už vo svete, alebo medzi sebou. A tak sa modlím, Pane Ježišu Kriste, aby si nás posvetil dneskajší deň Tvojou svetou krvou. Aby každý, ktorý je dneska usvedčený Tvojim Svätým Duchom, sa navrátil k Tebe. Lebo Ty si ten, Oče, ktorý máš otvorenú náruč. A
a prijímaš každého strateného syna a dceru. A objímaš, očistíš. Ty si ten, ktorý nám dávaš budúcnosť a nádej v tebe. A tak ja sa modlím v mene Ježiša Krista, aby si nám odpustil všetky mŕtve skutky, aby si nám odpustil všetky pokrytecké správania, všetky náboženské rétoriky, ktoré boli bez tvojho Svätého Ducha. My ich častokrát nevieme pomenovať, ale ty o nich vieš. Prosím ťa, aby si nám to odpustil. Aby si nanovo nás učinil slávnou cirkvou, ako bola prvá cirkev, ktorá išla až na smrť. Pre tvoje meno Ježiš. Amen.